do triede, ticho jak v kine. Zrazu niekto zakričí 6-7 v chvíli. Učiteľ len pozerá, kde sa to vzalo. Celá triada sa smeje, aj keď nevie prečo. Na chodbe v autobuse pri stánku spisov stačí povedať číslo a už je veselo. Babka sa pýta, to je nové heslo. Nie, babi, to je internet. A ten je občas čudný. 6-7, 6-7, každý kričí, nikto nevie. Je moda, zajtra nie, o týždeň príde to niečo nové. 6-7, 6-7, hlava krúti, čo to je. Mladí sa smejú od rána, dospelí hľadajú význam márne. Mama vraví, choď už spať. Ja len 6-7, ide sa smiať. Otec otvorí internet celý, o 5 minút je z toho ešte viac zmetený. Pes len vrtí chvostom v kúte, asi si myslíš, že je to povel. Mačka pozrie štýlom, to myslíš vážne. A odíde dôstojne, ako kráľovná. 6-7, 6-7, každý kričí, nikto nevie.